Súčasťou ochranných postupov s kôstou odevného depozitára Ľubovňanského múzea je aj mrazenie kožuchov z dielni spiských a hornošarišských kožušníkov. Kožušinové výrobky boli v minulosti súčasťou najmä slávnostného obradového odevu, pretože boli jeho najdrahšou súčasťou. Buď sa dedili, ale dávali sa šiť aj nové. Hoci je celý režim v depozitári prispôsobený najvyhovujúcejším podmienkam, čo sa týka vlhkosti, teploty a ochrany pred škodcami, kožuchy nie sú každodenne nosené a vetrané. Jedným zo spôsobom ochrany je v zimných mesiacoch, keď mrzne, ideálne keď ešte svieti slnko, tak sa dajú do takej poriadnej zimy, aby premrzli a aby sa v podstate všetko potenciálne biologické v nich živé, čo samozrejme nebýva, hej, lebo sú chránené, sú ošetrené, ale aby sme predišli všetkému takémuto a zároveň aby sa poriadne vyvetrali. V minulosti ľudia čistili kožuchy zo strany ústne bielou kriedou, aby ich mali biele. Až v 30. rokoch koncom 19. storočia sa na Spiši začala koža aj farbiť. Bola móda, že boli na žlto, na medeno, alebo aj na dubový oteň a postupne na tmavohnedy farbené. To, čo poznáme ako slovenské kožuchy, také tie tmavohnedé, tak to je v podstate taká najmladšia vývojová vrstva farbenia kožuchov a ich módy. A aj sa minimalizoval ten dekor. Lebo keď sa pozriete na tie staršie typy kožuškov, tak sú bohato dekorované, či už červenou irchou, to je taká kozľacia tenká koža, červená alebo bordová, prípadne môže mať aj iné otiene, napríklad tyrkysový, sírmový oteň a rôzne iné. Neskôr prišlo vyšívanie harasom, teda farebnou vlnou. V depozitári Ľubovňanského múzea sa nachádza 70 kusov kožuchov, napríklad s dlhým rukávom, rôznej dĺžky, či už do pása, princeznovského štýlu alebo rovného strihu. A tiež tzv. Brušľakov, serdákov, ktoré nosili najmä muži a staršie ženy namiesto lajblíka, najmä v chladnejších lokalitách. Momentálne je polovica zbierky na výmennej výstave v Poľskom Pieninskom múzeu v Šlachtovej.